Dobrý deň, volám sa Zuzana Kučeráková a rada by som vám predstavila našu základnú umeleckú školu v Brusne. Síce sme len obyčajná Zuška v obyčajnej obci, ale máme neobyčajný pomer umelcov na počet obyvateľov. Naša práca má dlhoročnú tradíciu, kde sa staráme o nadanie vašich detí a ich psychohygienu. Brány našej školy opúšťajú žiaci pripravení nielen na umeleckú dráhu, ale aj na dráhu architektov, dizajnérov, grafikov. Naši pedagógovia vedú vaše deti k disciplíne, zodpovednosti, trpezlivosti, lásky k umeniu a tradíciám. V hudobnom odbore sme si pre vás pripravili nástroje ako klavír, husle, zobcová priečná flauta, bicie, saxofón a iné. Vo výtvarnom odbore sa môžete tešiť na keramiku, kresbu, maľbu a grafiku. Naši erudovaní pedagógovia sa na vás tešia. Teším sa na vás v novom školskom roku 2024-2025.